Takto som dal. Koľko? Je úplne ole. Mám mu dať toľko? No ja by si sa úplne zlobil ešte za potrebe zajtra. Vážne, to som ešte za ucho, že nie je to toľko. Potrebujem fondov gramovať. Každý sa stiaží, že mám samé za ucha. No. Môžem? No. Pretože ma mala žíre, čo ne? Zapni to video. Roma, jaký to máš telefón? Neviem ani ja. Tak dneska počúvaj, normálne večer to natočíme aj s kameramanom. Normálne, keď tu budú. Jasné, no. No môžem? To je taká aj na Facebook, Majo, ty máš telefón? Nemáš ho tak? No môžem? Čo? Kameramani natočia. Aj, buchni. Sa tak zatraslo ešte, že tu stojí. Super, ja hovorím. Koľko? Máša pokruhový obľava pre popí balóky čáčinčí. Máša pašaj Magdónia apkačka pohľadu povláze. Jeden z toho to je medzi gorilou a boxem. Daj takú ale poradnú. Ale to je za ucho som mu dal. Daj poradnú. Normálnu bombu, ne? Bombu daj. Tak vidíme. Počkaj. Nikaj to natočí. Áno, drž. Počkaj. Áno, drž. Môžem? No, aby si nebol vpáva. Dáva, však sa ide teraz. Dobrá bola, neboj. Taký 500. 700 volačo. 821, ne? Čo je hovorím tam? 703. To je koľko? Si bližšie k boxerovi, nie ku gorilu. Ale iba ostri a to ešte. Koľko je rekord? 900. Koľko? Daj, čo nebekláš rekord? Ja to normálne musím. Volačo, Už to do toho euro i Juro, volačo mu slúb. Volačo mu slúb, volaké železo alebo čo? Lavačku nemaj na celé čo spraviš. Kto povedal? Takže ja Tak mám uvidíme. Takže ja mám lavačku lepšiu, ako lavačku. Nemá. No má 50 centov ešte, dajte. Nemá menej, 6. Nič, 600, amatér. Dajte, doma 50 Tak ešte jedno mu dám. Nemáš? Koľko? 600, však tu máš pol tony. Ty. Nemá drobné. Ty máš aj štiepať. Janovi si kávu nosil. Keď to skúšiš hlavičku. Tak to môj, Tomáš, pojďte. Hlavičku však. No. No. To je žonej piko zabíjať. Volačo vácej, 716. 719. Za chvíľu bude stávať človek. To je 119. Však ja už som vyčerpaný. Na odbytky, potom A ukážem, počkaj, a keď do toho kopne. Ja by som tú hlavičku